A ja teda sa rada veľmi kontrujem s touto tyčinkou. Podľa mňa je výborná a konkurencieschopná naozaj takým viac high-end značkám, musím povedať. Pozor, nie je to make-up. Je to báza pod make-up, ktorá práve spraví krásny taký glow, ako sa teraz hovorí, to je takéto rozžiarenie tej pleti, inak veľmi príjemne vonia, krásne aj vyživí tú pleť. Je veľmi príjemný na perách, necháva nádherne lesklé pery, že naozaj tie pery vyzerajú až trošku možno ako umelé, ale v takom dobrom slova zmysle samozrejme. Ja mám inak veľmi rada tieto štetinkové krevky. Áno, aj ja. Tie silikónové moc si s tým úplne neviem tak oko vyčesať. Toto tým, že je taká fixková, tak ona naozaj krásne zaschne, nerozpíja sa, neotláča sa, je podľa mňa výborná. A veľmi, veľmi jednoducho sa s ňou narába. Ale upozorňujem, lebo tak ako si ty hovorila, že si nemala úplne dobrú skúsenosť, treba to robiť určite na vyčistenú pleť. Ideálne dezinfikovať predtým aj tú žiletku a po jednom ráze vyhodiť. A ten primer čo urobí s tou pleťou? Prečo je dôležité dávať si primer? Aby ten make-up lepšie trošku držal. Je naozaj nádherný. Je to taký čokoládový, hnedý, matný rúž.